Podcast Power. Od myšlienky k poslucháčom. Vitajte v 6. časti nášho kurzu o podcastoch. Dnes sa zameriame na publikovanie a distribúciu vášho podcastu, kľúčové kroky k tomu, aby sa váš obsah dostal k poslucháčom, či už vo forme audiopodcastu alebo videopodcastu. Začneme výberom hostingovej platformy. Hostingová platforma je miesto, kde uložíte svoje audio alebo video súbory a kde vytvoríte RSS feed pre váš podcast. Existuje mnoho možností, ako napríklad Libsyn, Buzzsprout, Podbean, Spotify for Creators či Spreaker, ktoré podporujú audiopodcasty. Ak sa zameriavate aj na videopodcasty, zvážte platformy ako YouTube, Vimeo alebo Riverside, ktoré podporujú videoformáty. Riverside je špecializovaná na nahrávanie vzdialených rozhovorov s vysokou kvalitou. Popri týchto najznámejších platformách existuje niekoľko ďalších platformiem, ktoré sa zameriavajú na videopodcasty. Medzi populárne platformy pre videopodcasty patrí aj Castos. Castos je platforma s komplexnými funkciami, ktorá sa zameriava na distribúciu a monetizáciu podcastov. Odyssey je zase decentralizovaná videoplatforma založená na blockchain technológii, konkrétne na protokole Elberry. Je vhodná pre tvorcov, ktorí hľadajú alternatívu k tradičným platformám a chcú osloviť publikum s dôrazom na decentralizované technológie. Rumble je platforma známa svojím dôrazom na slobodu prejavu a podporu nezávislých tvorcov. V posledných rokoch zaznamenala veľký nárast popularity, najmä medzi tvorcami, ktorí uprednostňujú menšiu reguláciu obsahu. Rumble je ideálnou voľbou pre tých, ktorí chcú získať väčšiu viditeľnosť a možnosť monetizácie a zároveň mať prístup k alternatívnej komunite divákov. Príprava a publikovanie epizód. Po nahratí a úprave vašej epizódy, či už v audio alebo video formáte, je čas nahrať ju na vašu platformu. Pre audiopodcasty odporúčame formát MP3 s bitrate 128 až 256 kbps, pre videopodcasty je ideálny formát MP4 s H264 kodekom v rozlíšení 1080p alebo 4K pre ostrú a profesionálnu kvalitu. Pri nahrávaní epizódy nezabudnite pridať popis, tagy, kategóriu, ako aj dátum a čas publikovania. Videopodcasty často vyžadujú dodatočnú prácu s grafikou a vizuálnymi prvkami. Zvážte pridanie unikátnych náhľadov, ktoré prilákajú pozornosť divákov na platformách ako YouTube. AI vám môže pomôcť automaticky generovať titulky pre videopodcasty, čím zvýšite prístupnosť pre širšie publikum a zlepšíte SEO. Okrem toho existujú AI nástroje, ktoré vám pomôžu vytvárať transkripty, optimalizovať obrazovú kvalitu a dokonca analyzovať, ktoré časti videa sú najzaujímavejšie pre vašich divákov. Faktory na zváženie pri výbere platformy pre váš videopodcast. Poprvé, náklady a spoľahlivosť. Pri výbere platformy je dôležité zvážiť jej cenovú dostupnosť a spoľahlivosť. Niektoré platformy ponúkajú bezplatné alebo cenovo výhodné možnosti pre začínajúcich tvorcov, zatiaľ čo iné vyžadujú pravidelné mesačné poplatky. Zároveň by ste mali venovať pozornosť tomu, ako stabilná a bezpečná je táto platforma pri ukladaní a streamovaní vášho obsahu. Po druhé, používateľská priateľskosť. Jednoduchosť ovládania a intuitívne používateľské rozhranie sú kľúčové faktory, ktoré vám môžu uľahčiť správu a publikovanie obsahu. Platforma by mala byť ľahko pochopiteľná aj pre technicky menej zdatných používateľov, aby ste sa mohli sústrediť na tvorbu kvalitného obsahu. Po tretie, podpora audio-video formátov. Skontrolujte, aké formáty audio a video súborov platforma podporuje. Niektoré platformy môžu mať obmedzenia, ktoré by mohli skomplikovať proces nahrávania alebo konverzie vášho obsahu. Po štvrté, štatistiky a analytické nástroje. Pre efektívne plánovanie a rast vášho videopodcastu sú dôležité podrobné štatistiky o sledovanosti.
Platforma by mala ponúkať prehľadné analytické nástroje, ktoré vám umožnia sledovať počet prehratí, demografiu publika a mieru interakcie. Po piate. Monetizácia a sociálne médiá. Ak plánujete zarábať na svojom obsahu, venujte pozornosť možnostiam monetizácie. Platforma by mala podporovať rôzne spôsoby generovania príjmov, ako sú reklamy, predplatné alebo donácie. Dôležitá je aj integrácia so sociálnymi médiami, aby ste mohli svoj obsah ľahko propagovať a zdieľať. Po šieste. Prispôsobenie web stránky. Niektoré platformy umožňujú prispôsobiť vzhľad vašej stránky alebo kanála, čo vám pomôže budovať značku a profesionálny vzhľad vášho videopodcastu. Táto funkcia môže byť obzvlášť užitočná, ak chcete zaujať unikátnym vizuálnym štýlom. Po siedme. Vysoké rozlíšenie pre videopodcasty, kvalita obrazu je pre videopodcasty kľúčová. Platforma by mala podporovať vysoké rozlíšenie, ideálne Full HD alebo 4K, aby ste mohli svojim divákom ponúknuť profesionálny a vizuálne príťažlivý obsah. Distribúcia a platformy pre audiopodcasty a videopodcasty. Kľúčovým prvkom distribúcie audiopodcastov je RSS feed. Väčšina hostingových platformiem automaticky vytvorí RSS feed pre váš audiopodcast, ktorý poslucháči môžu odoberať a dostávať nové epizódy. Videopodcasty sa však zvyčajne distribujú iným spôsobom. Napríklad platformy ako YouTube alebo Vimeo nevyužívajú RSS feed, ale diváci môžu odoberať váš kanál a dostávať notifikácie o nových videách. Ak chcete šíriť videopodcast prostredníctvom RSS feedu, vyberte hostingovú platformu, ktorá túto možnosť podporuje. Videoplatforma Odyssey dokonca umožňuje generovať RSS kód. Táto funkcia je mimoriadne užitočná pre tvorcov, ktorí chcú svoj videopodcast automaticky distribuovať na rôzne podcastové platformy alebo aplikácie. Generovanie RSS kódu na Odyssey je jednoduché a poskytuje vám ďalší spôsob, ako rozšíriť dosah vášho obsahu. Distribúcia audiopodcastov môže prebiehať na platformách ako Apple Podcasts, Spotify a Amazon Music. Ak chcete svoj podcast zverejniť na platforme Apple Podcasts, je dôležité mať vytvorené Apple ID viazané na konkrétny projekt alebo firmu. Tento krok zabezpečuje, že všetká správa podcastu a komunikácia s Apple bude prehľadná a prepojená s vašou značkou alebo spoločnosťou. Pre videopodcasty je kľúčovou platformou YouTube, ktorá okrem videohostingu ponúka aj silné analytické nástroje a možnosti monetizácie, ako je reklama alebo podpora cez Patreon. YouTube takisto ponúka možnosti optimalizácie cez kľúčové slová a algoritmy odporúčania, ktoré vám pomôžu osloviť širšie publikum. Pripravili sme si pre vás prehľadnú tabuľku s platformami, na ktoré môžete zverejniť svoj RSS feed a sprístupniť váš podcast širšiemu publiku. Medzi zaujímavé možnosti patrí napríklad Deezer, ktorý je známy aj na Slovensku, Odyssey, kde si môžete generovať vlastný RSS kód priamo z rozhrania, alebo Castbox, ktorý má bohatú komunitu poslucháčov. Nezabudnite ani na Buzzsprout a Podbean, ktoré ponúkajú pokročilé nástroje pre štatistiky a distribúciu. Pozrite si tabuľku a vyberte si platformy, ktoré najviac vyhovujú vašim potrebám. Pri distribúcii je kľúčová konzistentnosť. Pravidelné publikovanie vám pomôže udržať a rozširovať publikum. Mnohé platformy vám umožňujú naplánovať publikovanie epizód vopred, čo vám pomôže zachovať konzistenciu. Pre videopodcasty môžete využiť aj premiéru na YouTube, čo divákom umožňuje sledovať nový obsah v reálnom čase a komunikovať s vami prostredníctvom live chatu. Optimalizácia videopodcastov pomocou AI. V oblasti videopodcastov prináša AI niekoľko inovácií, ktoré vám môžu pomôcť zlepšiť kvalitu a dosah vášho obsahu. Nástroje na báze AI vám môžu pomôcť automaticky upravovať svetlo, farby a zvuk vo vašich videách, čím zjednodušia postprodukčný proces.
AI algoritmy môžu tiež analyzovať správanie divákov a ponúknuť vám cenné informácie o tom, ktoré časti vášho videa sú najzaujímavejšie, čo vám pomôže optimalizovať obsah pre budúce epizódy. Dynamické reklamy sú ďalším prínosom AI technológií, ktoré môžete využiť vo videopodcastoch. Pomocou AI môžete vkladať personalizované reklamy alebo obsah podľa záujmov a správania divákov, čo zvyšuje šancu na monetizáciu vášho obsahu. Tieto reklamy sa môžu automaticky meniť v závislosti od demografických údajov a preferencií divákov. Právne aspekty a správa práv pre audiopodcasty a videopodcasty. Nezabudnite na právne aspekty, ktoré sa týkajú oboch formátov podcastov. Uistite sa, že máte práva na všetky použité materiály, vrátane hudby, videí a grafiky. AI nástroje môžu automaticky skontrolovať autorské práva na použité skladby alebo zvukové efekty, čím vám pomôžu vyhnúť sa právnym komplikáciám. Ak zbierate údaje o svojich divákoch alebo poslucháčoch, uistite sa, že dodržiavate pravidlá GDPR. Budúcnosť podcastov z AI. Na záver sa pozrime do budúcnosti. V oblasti podcastingu a najmä videopodcastov sa očakáva ďalší vývoj. AI technológie umožňujú interaktívne videopodcasty, kde môžu diváci priamo ovplyvňovať obsah alebo personalizovať zážitok pomocou hlasových asistentov a smart reproduktorov. Tento vývoj vám umožní ponúkať viac prispôsobené zážitky pre vaše publikum. Tešíme sa, že ste s nami absolvovali túto časť kurzu o publikovaní a distribúcii podcastov. V ďalšej časti sa zameriame na tému marketing a rast publika, kde si ukážeme, ako efektívne osloviť širšie publikum a budovať vašu značku. Nezabudnite si naladiť aj ďalšiu epizódu. Ďakujeme za vašu pozornosť. Podcast power in your hand. Broadcast dreams and take a stand. Turn up the volume across the land. Join the wave that's so grand.